50 druhov levandule, pričom medzi najčastejšie pestované patrí levandula lekárska s nádhernými modrofialovými kvetmi. Vďaka esenciálnym olejom má bohaté využitie v priemysle, no dokáže odpudiť dotieravý hmyz ako napríklad mole zo skrine a privoňať k nej častejšie by si mali ľudia, ktorí sa potrebujú upokojiť. Privoňať k levanduli si však môžete už aj v rôznych potravinách a nápojoch. Jej vôňa je nezameniteľná. Najpoužívanejšou časťou je kvet, ale dá sa použiť aj stonka alebo lístky, dá sa vytvoriť macerát na vodnej alebo alkoholovej báze, môže sa pridávať napríklad do džemov, sirupov, vína alebo likéru a je to vlastne bylinka, ktorá má nekonečné možnosti využitia. Keďže ale silica v tejto bylinke je veľmi silná, do výrobkov sa pridáva veľmi opatrne. Z levandule sa dajú vyrobiť rôzne druhy džemov v kombinácii s rôznym ovocím, napríklad s aróniou, s čučoriedkou, brusnicou a ozvláštni tak tradičné recepty našich babičiek s niečím novým, netradičným. Jemný macerát z levandule sa môže ukrývať ale napríklad aj v exkluzívnych omáčkach, ktoré sa môžu použiť pri príprave diviny alebo v sítených nápojoch či v sirupoch. V kulinárstve je najtypickejší čistý levandulový sirup, ale zase tam samozrejme môžeme prepašovať nejaké to ovocie a v čistom sirupe je najviac tých levandulových kvetov, pridáva sa tam iba cukor a sirup sa následne sterilizuje. Pri výrobe sirupov sa môžu použiť aj celé rastlinky, čiže aj listy a stonky, ale práve samotné kvety dodávajú sirupu typickú levandulovú farbu. A takisto aj síteným nealkoholickým nápojom, ako napríklad tejto limonáde, ktorej základ tvorí macerát z ručne zbieraných levandulových kvietkov. Kvety levandule sa však dajú prepašovať aj do alkoholických nápojov, napríklad do likérov či vín. Na rozdiel od džemov, kde sa využíva macerát na vodnej báze, tak v likéri sa zase využíva macerát na alkoholovej báze. Vínko má hroznový základ a takisto sa tam využíva ten levandulový macerát. Z levandule sa okrem potravín dajú vyrobiť aj prírodné kvetové vody, ktoré môžeme využívať napríklad ako podklad pod pleťové krémy, ako hmlu na vankúš pre lepší spánok alebo na odlíčenie pre všetky typy pleti vrátane citlivej.